No servus, kamoš. Počúvaj, nie, ja to myslím vážne už. No to čo, jak sa máš? Lebo včera taká bitka bola. Vás bitka. No tá vidíš, Hrudia, poznáš, chlmci. Počkaj, troška ťa preruším. To čo ten ústav? Nevyšiel ti ten ústav? Nie, ešte nie, lebo No, veď tu mám poriadku, len aj doklady hej. a idem do Bratislavy už. Do Bratislavy. Už sa pýtali na teba Zubudem do zás. poriadku ako ty a idem, hej, tak čo budem sa baviť, si ruky Čo? špiniť. Hej, a čo zasa stalo? Tady včera bitka bola. Zase bitka. A kde? Tu? Včera zabití boli pri bare. Hej. Včera chlapci, idem vlakové stanici, 9 boli zabití. No. Nemali tu chudáka do bytí vyhrážať. Tak vám treba. Ty to máš ťažké, no ale vidíš to. Počúvaj, Petr, Áno. dneska idete do roboty, alebo idete? Áno, ja za chvíľu vidíš, že som teraz aj som ťa tak zastihol. Však teba chytiť dneska v dnešnej dobe. Kokso, však už som ťa nevidel. Počúvaj, pár centov. Joj, teraz nemám pri sebe. Nemám nič, Tam lebo na autobus máte, hej? Hej, lebo idem len k lekárovi, teraz rýchlo Počúvajte, utekam. dneska budete doma na balkóne, o jaké potom prídem pre balík? Až tak po obede, alebo niekedy Už budem máte doma práve, ne, potom. Peter? Niečo, nie, ešte nie, to balík nemám ešte, bo to... Lebo čo? Ja neviem, To je ťažké tam. Ja sa nechcem potom ešte za váš školu a pôjdem a potom pre balkón, potom budete na balkóne. Keď to nebude vaša manželka, kde si Áno, potom áno. ako horúce jedlo. Jedni mi slúbili tam nejaké veci, že mi majú dať, tak neviem. Som Už nebol tam. dneska? Neviem, Michal, kedy, lebo ja som preč, vieš, aj chodím teraz Ja idem po ešte brigádach, tam a hoci kde. potom keď vás na balkóne, tam si potom Áno. nejaké jedlo nejaké. No Vieš, hovor čo ešte, mám? jak ináč sa máš ešte? V pohode? Všetko? Nie, lebo A tá ruka, čo si mal, už máš to zahojenú tú ruku, čo si mi minule ukazoval? no, v Hej? poriadku, neboj sa. Hej, je to v poriadku? No, Hej. no chvála Bohu. Dobre, Vtedy idem si to bol táto rozlezaný. Potom, počúvaj, na balkóne, keď ťa vidím, len mi zapíska, potom prídem pri jedlo. Dobre, však keď sa stretíme, keď uvidím, jak stihnem niečo, bo idem tiež okolo zase, som ťa tak náhodne Ale stretol. balík nebudete mať už. Dneska ešte nie, to potom ja to vybavujem niečo pre teba, neboj sa nič. Ťažké to je teraz, vieš, lebo ja chodím, veľa mám teraz toho, Hej. takže pochopaj, ty musíš pochopiť, ja viem, že už ťa tak nevidím často teraz. No to máš. Mám aj dobre, svoje. To máš. Vieš, mám aj doma svoje veci, veľa, Už máte? takže... Nie, akože veci veľa doma, vybavovačky a Hej, také, počúvajte, vieš. Ja No, potom prídem na balkóne, keď budem spokojšie, budete doma potom, Peter? mal by som byť, uvidím, ja neviem, Tak keď Michal, budete kedy doma, prídem. potom zberete nejaké jedlo, alebo horúču, treba zohriať. Keď stínem dáčo, dobre, Michal, keď bude, keď nie, to nie. Dobre. Balkón necháte Áno, otvorený, ja potom zazvoním. Keď náhodou. Nie, radšej nezvoním, lebo ja neviem, či Teraz budem doma, nie, bo... ale Nie. Pokiaľ vás uvidím, hej. Ja ešte, mal by som ísť vonku po obede, keď niečo, keď si idem vybaviť, keď ťa zbadám, tak niečo ti určite donesiem, však Keď neboj nie, nič. tak viete, tu budem tu, potom vám bude Tu robiť budeš, hej? rajóny. Dobre, tu okolo budeš Viete, robiť. Dobre, bicyklom. dobre, Ale gomene tašku. Hej. Nespadne, nedojebe sa. dobre. Takže nikde sa nechytáš, zase že do tej Bratislavy stále. Až v lete až idem, V lete? mám doklady, len ešte musím čakať na V zuby, lete ako ste ideš, vy. aha. Pozrite, tu budem, a Áno, potom áno, dojdete áno, áno. bicyklom. A tu budem potrebovať No jedine, že tak, hej. A paplan donesem už niekoho, byť tu No, máš. paplan. Ty teraz čo, čím sa tam zakrývaš, alebo čo tam? Ako máš dačo také nič? Včera mi zoba rudy už. A tu siko. Už robili, včera ty tu to- bola bitka, no pri bare, počul som, čo sa stalo. Ty, ja viem, Počuli ste také? čo tam som začal, to neviem, to mi to hovorí, že ťa videli. Zabití boli. No pri bare traja boli. Jeden bol z Zabora, druhý bol chlmci a druhý Áno. taký boli, z Oblákovej. Áno, áno. A potom 9 boli. Koľko sa ty stále dá, to ide po hovorím. tebe. Dobre, počúvajte, ja Hej. tu budem s Ty sa bicyklom, drž. ešte potom s bicyklom, potom Áno, jedlo. len Aby Michal, sa potom, hej. počkajte, aby som nikade prebytovko, hej? Ale ty neprovokuj do tých ľudí, nechaj ich tak radšej, lebo tebe tak raz takto ublíži, že fakt skončíš No niekde v to bude nemocnici. si. No, však pozri, ak si už minule. Ja sa nebojím, ale a nechcem budem blížiť ich. A nech, však práve nekrič ani po nič nič, lebo... Počúvajte, Peťa, zle, ja sa áno? potom s bicyklom, tu ja potom Áno, budem áno, robiť rajóny, dobre, hej? takže tu niekde sa budeš, To? tu niekde budeš, aj v tej časti. Dobre, bicyklom, Okej, si, okej. lebo prebytovka ty nemôžem, lebo Hej, to je hej, Patriková. dobre, to ja tiež sa ponáhľam, takže toľko. Tu bicyklom, hej, s jedlom, Takže hej? priateľa, Dobre, čau. hej, je v poriadku ešte, Michal, Len hej, bicyklom. hej. Ja potom budem tu za tebou, hej? Má sa dobre zatiaľ je v poriadku, no ale asi mu ten Neboj ústav, sa, hej, hej, dobre, ústav mu dobre, asi nevyšiel, takže toľko. Bicyklom, hej? Áno, Budeš tu? hej, prídem, asi mal by som dojsť, Zachytíš, ja budem keď stihnem, áno, no, Michal. Už tábore, to je z tábora. Dobre, Michal. Len mi tu zachytíš, hej, s Áno, bicyklom. dobre, drž sa. Dobre, čo nezabudni, hej? Dobre, maj sa pekne. Áno, Bicyklom, hej? dobre, Dobre, čau. dobre, ja sa hej. Takže toľko, Michal, no. Málo ho stretávam, ale zatiaľ je v pohode. Takže sa majte, ak by náhodou niečo bude ďalšie video, tak tam určite na YouTube. Majte sa pekne, priateľa.